Nuž, zaspomínajme si, aké roky plných prekrásnych zážitkov sme prežili v Trenčane. Aké to boli roky? Keď sa dneska pozerám naspäť, zdá sa mi to, že sme urobili skutočne riadnu robotu, ktorá sa nedá merať obvyklými kritériami. Čas ten by sa dal ešte odmerať hodinami, dňami, rokmi, ale to nervové napätie a to psychické zaťaženie, to sa nedá ničím vyjadriť. To vie pochopiť len ten, kto takú prácu robí. Ale predsa len cítim také vnútorné uspokojenie, že sme urobili peknú robotu. Obidve tieto funkcie si vyžiada sám život. V súbore musí mať niekto na starosti organizačnú stránku, vybavovať korešpondenciu, zabezpečovať predstavenia, viesť účty a tak ďalej. To bola moja prvá funkcia. K tej druhej som sa dostal hodne neskôršie, z núdze, keď sme na tie najväčšie úsle nemohli nikoho zohnať. Folklór, to je infekčná choroba. Ten, kto sa s tým nakazí, ten sa do smrti toho nezbaví.